Ja vás zdravím, priatelia. Nachádzame sa v Bratislave pred hotelom Bratislava, kde 16. a 17. mája sa bude konať medzinárodná konferencia pohrebníctva na Slovensku. Bude to konferencia, ktorá sa bude zaoberať medzinárodným prevozom zosnulých, bude sa zaoberať cintorínmi, alebo respektíve správou cintorínov, bude sa zaoberať založenými novými cintorínmi a bude sa zaoberať všetkými súvislostiami, ktoré sú v rámci pohrebníctva. To znamená, že preberieme si tieto veci aj s našimi zahraničnými hostmi, ktorí teda prídu na túto konferenciu a budeme si porovnávať, aká situácia je v zahraničí v rámci Európy, aká situácia je v rámci Slovenska, čo sa týka cintorínov a čo sa týka vývoja nových cintorínov. Tuto priamo pred hotelom budeme vystavovať aj pohrebné vozidlá. Ja musím povedať dopredu, že príde aj pohrebné vozidlo, ktoré bude čiste elektrické po pohonu. To znamená, že aj tie moderné vozidlá, ktoré sú, aj tie staršie vozidlá, ktoré sú. Pokiaľ verejnosť bude mať záujem, nech sa páči, prídete pozrieť v tomto smere. Bude to určite zaujímavé, lebo s týmito témami sa každý deň nestretávame. Bude nám cťou, keď nás navštívite a môžeme vám v tomto smere poradiť, čo sa týka aj v rámci miest a obcí v zmysle pochovávania a v zmysle činnosti v tomto smere. Tá samotná konferencia je určená aj pre širokú verejnosť, takže kto bude mať záujem, kľudne môže nás navštíviť v týchto časoch. To znamená, že privítame každého jedného, ktorý má trošku záujem v tomto smere vedieť viacej o pohrebníctve, o preprave zosnulých. Nie je to téma, ktorá sa nás každý deň týka. Je to téma, ktorá je dosť závažná v tom smere, že každého raz to stretne a každý v tomto smere bude musieť použiť tieto služby, ktoré sa týchto záležitostí týkajú.